pesničky zabaliť nedali. Keď dáce, šumne vám zabalíme, keď nedáce, šumne vám podekujeme a ďalej pôjdeme. Dáce? Dáme. Kde sme vodeli k tým dome? Vidím, že ešte tu hodne máte. Párenosti, či by sa mi nedali z tej roci. Ale nie tak, moje milé bratkové. Podáme to tú škodničku a zavolajme svojho bratka Stachu. Chodí, bratku Stachu. Bo ja tu vo veľkým strachu. Čestne Bože daj, keby ste neznali, z jakého som ja rodu. Ja som z rodu kráľovského. Pre šporku mám 3 bratov. Jeden chodí za ovcami, druhý chodí za kozami a ten tretí má také možnosti, že prinoší všetkým do hojnosti. Ale nie tak, moje milé bratkové. Ocháme to tú škodničku a zavolajme našeho bratka Baču. Chodí, bratku Baču. Jaký vieš bez korbáču? Čestne Bože daj. To som Bačo bez korbáča, z Rímavskej Soboty. Nenaučil som še nejakej roboty, sklepňačky bučky preskakovať a švátne panenky milovať. Včera som bol v takým vlastným kraju, že vínečko predávajú. 5 peňeží liter vína, 1 zlatka sudek vína. Tak som še spil, že som še 3 razy naspäť obracil. Neobracuj še ty pezovlavy, ale staňte do vedľa bratka Stachaného a napím ešte teda vínka valašského. Ale nie tak bolo, milé bratkové. Zanechajme tú škodničku a zašpívajme sa jednu veselú pešničku. Kubičku náš, ideš medzi nás. Kubičku náš, ideš medzi nás. Hlavičku trešeš, klobučík nešeš, ideš medzi nás. Hlavičku trešeš, klobučík nešeš, ideš medzi nás. Ale nie tak, moje milé bratkové. Zanecháme tú pešničku a zavolajme nášho bratka Kubu. Chodí, bratku Kubu. Jak ty žeš bez kostrubu? Šťastie Bože daj! Tu som Kuba bez kostruba. Variše mi ovce po horách a po dolách po trasi zmali. A vy ste mi ich navrátiť nechceli. Kubičku, nebudь ty žádnym ovčárem, ale buď našim dobrým kamarátem. Budem! Dobre Kuba robil, pokiaľ tu mladý. Preskakoval dušky, také jak hlavy. Len to sme urobil, že ešte neoženil, pokiaľ tu mladý. Ale nie tak, moje milé bratkové. Počkáme mi to tú špivánku a zavolajme nášho bratka starého psa. Chodí, ty pše starý, nezaslúžiš líšku strávy. Poj, keľa vás tu ľudí, že by ste vám švine odsadila aj kráva oprašila. Starý nakážem. A čo ja tu máme? Starý buču. Svemušu, tamušu, ale nie vašinských šikušu. Na dávno času, žal sebe ten starý chlop tú starú babu z klasu. Keď z ňu raz udrelo ten pec, vyskočil v nej ten chlopec, ale ten chlopec dal postaviť z kostu. V tým kostele neboli lávky, prišli kápky, urobili lávky. A nakoniec prišla Pinka, co po kostele brinka. Ale nie tak, moje milé bratkové. Ocháme to tú škodničku a poďme oferovať Pánu Bohu dári. Glória! Čekaj, starý, bo to veľká dolina. Ježišku, ja ti oferujem rukavečky na tvoje ručičky. Dosť ti bude, pane. Ježišku, ja ti oferujem do panečky na tvoje nožečky. Dosť ti bude, pane. Ježišku, ja ti oferujem hrudku syna, to si mi včera večer nepodarila. Dosť ti bude, pane. Kubo, to, rýchlo. Jezu, ja ti oferujem takú kolbasu, že cez ňu 77 razy opášu. Dosť ti bude, pane. Starý doko, čo robíkajú? A co? Odavní panenku dávajú. Starý kvetníku Boha preženajše. A kare, padiča, papuča, puč. Starý je tak. No a jak? Mene Otca Dekla ovca, i Syna dekla švina, i Ducha dekla mucha, Svatého. svatého. Amen. Starú babu zabil kameň. Starý je tak. No a jak? Amen. Amen. Starý, a ty še nežná žena, co? Ty přestari, čo si zrobil? Si nám zabil našeho bratka Kubu. Keď si ho zabil, zrobním poradek. No budú šnice, z rukou chlanice, oči jak z rábľa, nos jak z ďábla a zuby jak z ryžacej dyni jadra.
Potaľ bude dlhoka, potaľ bude široká a potaľ bude vysoká. Bratku Fedore, no komu treba 770 desky. Klubenku, twardo śpisz, baroby ci na godzinę słyszysz. Dawaj klubowe preference, wydziewała szeczku po lubence. Już medali oddali panu naszemu, cię za chwalu nieskonalą zdawajmy jemu. A minčujem, na tome sviatky a hody. Že by ste nepili párenky ani vody. Ten vínko volíš, pochváliš, Pán Ježiš. Na veky amen. Vítajte chlapci. No, teraz ich poznám. Ten Klobušovského, ten Primeru, ten neznám. Miklošov. A ten? Ďuli Kovačov. Kovačov, hej. Ten nepoznám. Ruka Vavreka. Vavrek, hej. Vavreka, no. A ten z Kuba? Tiež Vavrek. Vavrek, tyž. Tiež Vavrek. Odzeteho Toňa. Ale to Dzíka, či sa zná modliť? No, No, sláva Otcu, či znáš. znám, tam chodí do školy. No, tak všetko modliť. Hej. Sláva Otcu i Synu. No še prežehnaj Vítka. Aspoň či sa znáš. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Teraz špívala ze No mnou. tak jak babka. No, to. Sláva Otcu i Synu. To nemáš. No, Starý však nezoberieme ju zo sebou, protože znám od Dobre, tak počúvať, slúcha. No však to... Dobre si všetko, dobre. Už pýtal, že či slúcha. Dobre, mám dobre povedať, si všetko. slúcha. Hej, tak? Upravdze? No, gdzie to tam dawać go, nie chodź tu, gdzie ty. Dobre. No, Luka, tu? No, tam. Gdzie macie?